Ja ekológiu vnímam veľmi intenzívne, tak napríklad ja periem iba s ekoprostriedkami, aj umývam. Vlastne celá naša domácnosť je založená na tom, že používame len ekologické veci a bioprodukty. No, ja si myslím, že niekedy sme tak trochu leniví a že sa nám nechce napríklad separovať alebo sa nám nechce odhodiť niečo do koša, ale rovnako si myslím, že to robíme pre seba a pre svoje životné prostredie, aby sa nám fungovalo lepšie. A čím viac sa o takéto veci budeme zaujímať, tým lepšie sa nám bude žiť.